Ahojte. V minulých vlogoch sme sa zaoberali zvukovými výrazovými prostriedkami recitátora. V tých nasledujúcich sa zameriame na optické výrazové prostriedky. Tušíte správne. Sú to všetky prostriedky, ktoré vnímame zrakom. Delíme ich podľa času trvania na premenlivé a stále. V tomto vlogu sa zameriame na tie premenlivé. A to konkrétne mimiku a gesto. Mimika je pohyb, ktorý sa obmedzuje na tvár recitátora. V umení interpreta zohráva dôležitú úlohu. Mimika ide s textom ruka v ruke. Nikdy nejdú proti sebe a prakticky hovoria to isté. Tvár však môže vytvárať z textu aj protichodné výrazy. Preto vieme plakať od radosti alebo smiať sa cez slzy. Ruský psychiater a spisovateľ Vladimír Lvovič Levy, ktorý sa zaujímal aj o umenie, v jednej zo svojich kníh napísal: Tvár vždy bola aj ostane najprístupnejšou a najzáhadnejšou psychologickou knihou. Zrkadlom, v ktorom sa vo vzácnych chvíľach ukazuje duša obnažená. Ak sa recitátor vžije do obsahu básne, potom jeho tvár nemôže ostať neprítomná. Cez výraz tváre presvitá cítenie recitátora. Nerev tu, chod si revať inde, ukazuje prstom von z izby. A kam mám ísť revať? Inú izbu nemám, tam je brat. Čo je toto za život? Nemám psa, nemám ani svoju vlastnú izbu, ani normálnu segru. Gesto je pohyb, ktorému sa prisudzuje určitý význam. Napríklad, zaťatá päsť znamená hrozbu. Zopnuté ruky prosbu. Vystretý ukazovák je metaforou biča. Preto treba s gestom pracovať opatrne. Musí byť funkčné, nesmie byť samoučelné. Malo by byť vždy opodstatnené a podporovať myšlienku alebo náš interpretačný zámer. Pozor si treba dávať na prvoplánové gestá, ktoré zbytočne komicky znásobujú to, čo hovoríme. Je potrebné myslieť na to, že gesto má byť metaforou a prehlbením slova. Myslel som si predtým, pred pár rokmi, že už som dospel ku koncu svojho života. Akvarelové ego, bezprecíznosť, akú by len mohol ponúknuť násilník. Ale to koleso, tá mašinéria nás nenechajú samých. Všetka tá fantázia a spravodlivosť a suché zimy s dreveným uhlím. Všetci tí súcite inteligentní občania, ktorých som sa prinútil mať rád. Čakali sme nejaký prírodný úkaz. Mystici a romantici. Chytrí robotníci zeme. Ale nejaký sa zatiaľ neudial. Opakuj, ale nejaký sa zatiaľ neudial. Urobia gulometníci láskavo krok vpred. Tak to sú ľud. Aby som sa o tom mohol začať zaujímať. Ja, hnusoba. Tak to si ty, že ti nie sú ľahostajné biele ploché brucha dievčat umierajúcich v barákoch. Ak je interpret stotožnený s textom, cíti ho a vie, čo chce vypovedať, nebude mať problém s gestom a mimikou. Gesto a mimika sa nedajú naučiť. Vyplývajú z temperamentu každého jednotlivca. V každom prípade sú to najviditeľnejšie prvky prednesu. Nezabúdajte na to. Dovidenia v ďalšej časti.